Čau všetci, zdravia sa David Eke Masta a dnes ešte ďalší easter egg. Tiež na Nuketown Zombie. A čo budem potrebovať je zabiť. Je, že budete musieť presne zabiť zombíkov, aby toto bolo číslo 15, čo tam vám ukazuje, koľko tu je zombíkov. A to tam bude tie hodiny, tieto, budú na jednotke, to znamená 1-1-5, a keď šienete, že keď vláčo paka panšnete, alebo tak, tak to máme no 1-1. Proto teraz musím dávať pozor, aby som našiel len takého osamelého, strateného. Taký spomalený, také spomaleného by som potreboval. Lebo nechcem urobiť chybu a zabiť dvoch. Alebo sa profesionálne seknúť. Tým, že ja teraz nikoho nemôžem zabiť sa v prdeli, takže toto bude úplne totálne fail video. A pod, aspoň budú rozostúpení. A tu máme moju obeť. To znamená, že 15. Budem si to ešte raz čeknúť. A teraz mi zmizol perky wife, lebo toto funguje tak, že perky sa len náhodou spawnujú a tam ako vidíte 15. A teraz čo by sa mal stať je, že keď pojete sem, otvoríte toto za 3000, kde by mal byť fire sale, tak bude hrať nový song. Fire sale!